to je novo vzniknuté jazero. Ale hodilo by sa sem, nie? Teda až pokiaľ to ide, hej. Fotíš to? Hej. Ja točím. Á, vrecia. Bereme? Prejdeme si. Akože toto malo pomôcť, je to vrecia, čo sú tu. No dobre. Aha, kto je pred nami? Bela Bugár, volte číslo 18. Máte ešte takú tašku? Počkaj, ja mu podám, hej, počkaj, normálne, vydrž, hej. Bundy, to má pič, teraz sleduj ten ťah, čo spravím, hej. Ale ťa nebudú vidieť. Teraz sleduj, čo spravím, more, aha. To sme my? Ukázali sme Belovi Bugárovi. Áno, že to. Víte ani okno, lebo hlupnem. Robím na tom, pracujem, nebojte. Skoro by vypadli už.